sa odohráva v miestnej časti Pezinka zvanej Krynava. To je malá pokludná dedinka. Ľudia si tu žijú v harmónii a v miery, okrem prípadu vojny. Pestujú vinič, zbierajú hrozno a pijú plody svojej práce. Každý deň. Ráno a večer v spokojnosti a harmónii si spievajú na uliciach. Vždy sa však nájde zlosyn, ktorý chce ukradnúť slobodu národu. A vo vinohradoch na západnej strane vyrastá a klíči čosi nekalé. Stále niekoho čaká. Čo to? Čo to? Vedcov z Modranskej vinárskej školy sa podarilo presným spôsobom zmerať krasomenovú rýchlosť. Ide o číslo 0,98 krát druhá kozmická rýchlosť. Čo v praxi znamená, že keby sa krasomen pohyboval ešte o niečo rýchlejšie, v podstate by opustil gravitačné pole Zeme a skončil by v otvorenom vesmíre. Dobrý deň, slečna, môžem vám položiť otázku? Áno. Aký máte názor na krasomena? Celkom dobrý. Áno. Môžem sa vás spýtať takú otázku? Možno to bude trošku osobné, ale ako ste sa zoznámili? Krasomen nás dal dohromady. Je predsa známe, že krasomen skôr, ako sa dal na dráhu akčného hrdinu, pôsobil ako ministrant v Grinavskom kostole. Krasomen pri práci. No Peti, čo si myslíš o krasomenovi? Čo si myslíš o ňom? Čo si o ňom myslíš? Áno, škaredák. To je moja vzorka. Došiel krasomen, zachránil vzorku a Franky zabil. Som Osark! Osark! Franky do paroma! Franky, môj Franky. A kde je Klad? Čaká tam na moste. Ty teraz pôjdeš okamžite za ním a dovedieš mi novú vzorku. Jasné, okamžite hneď idem do vily. Áno, pánu. Chcem ti tam takého Osarka. Do vily, to si ešte vybavíme.
to tu máme? Čo to tu máme? Toto je ten váš pokusný materiál, Osrak. Volám sa Osark. A keď si to nezapamätáš, tak skončíš na dne. Na samom dne rakovho potoka s betónovými ponožkami. Blbý.